Len pred pár dňami oblasťou Solfatara v Campi Flegrei otriasli najsilnejšie otrasy, aké tam doteraz zaznamenali, s magnitúdou 4,7. Vystrašení obyvatelia v Pozzouli opúšťali svoje domovy a noc strávili radšej na uliciach alebo v autách. Taliansky vulkanolog a vedúci výskumný pracovník INGV Giuseppe De Natale vyslal mrazivé varovanie. Musíme sa pripraviť na absolútne akýkoľvek scenár. Vulkanický proces pod oblasťou Campi Flegrei sa totiž neustále zosilňuje už 76 rokov a vyvíja sa nebezpečne podobne ako scenár z roku 1538, ktorý vyvrcholil masívnou erupciou sopky. De Natale upozorňuje, že v minulosti vlády oblasť pri hrozbe čiastočne alebo úplne evakuovali a ešte viac ho znepokojuje pripravenosť regiónu. Dnes tam ľudia žijú viac než 3 roky v neustálom strachu a nikto im nevie zaručiť, či ich domy alebo školy vôbec vydržia ďalšie otrasy. Tlak pod povrchom totiž rastie a vedci varujú, že otrasy môžu presiahnuť magnitúdu 5. A to najmrazivejšie na záver. Podľa De Nataleho dnes nikto na svete nedokáže predpovedať, či to zostane len pri otrasoch, alebo príde skutočná erupcia supervulkánu. Tvrdí, že riziko erupcie v najbližšej dobe je síce malé, ale nezanedbateľné a preto je najvyšší čas oblasť hneď teraz pripraviť na každý scenár. Takáto erupcia by ovplyvnila celú Európu. Vedeli by ste, čo robiť?